No dobre, takže dámy a pánové, let's go and have some fun. Real cool. Som to nezapomnel. A popravde máš mám povedať, príde mi taký pocit mám, že som unavený. Tak aby sa mi to nedojebalo. OK, takže dáme, chceme trojku, ľadovú. And free. Mohli by sme skúsiť pavúka. Á, tuto dostanem hospitál. Cool. Dobre, pomal no pavúk, toto nebude pavúk, ale to bude normál. Let's go. Čaute. Мы приземлились. Начинаем боение первым. Let's go. Запрос одобрен. Тома, не мал сон тавды настроены нищие? Ten hlas nebol taký zlo. Dobre, takže prvý dáme, nie, počkej, prvý dáme, prvý mám zadarmo, takže ten dáme za 4. Tento trojkový dáme šem a kľúci. Potrebujeme nastaviť audio. Nie, dáme ho full volume nižší. Dobre, to by malo stačiť. Ide moc. Nosí čo asi. Nech to má kto nosiť, kľúci. Full speedu. Nice. Jedného ťažiča a ešte jedno môžeme. Dáme si vojaka alebo dáme si... Jak mi ten noťaz hraje, jak blázon. No ide, pôjde niekto dole alebo sa na to serete? Máme ešte jedno baňa. No počkaj, máme troch baňíkov. Máme baňíka. Meček. Môžeme stavať ďalších zmrdov. Pome, kľúci, pome. Let's go. Teraz radšej vojna. Po jeden nikdy nevie, čo z toho vyskočí. Prvé uhlie, cool. Ale ja to musím pauznúť. Mám ruky od konzervy tu nejaká zajebané, takže... Dobre. Better now. Konečne normálne počasie do piči. Ani teplo, ani zima. Zlatá stredná cesta. Mohli by sme baňu busnúť, ale nemáme 4. Ale za chvíľu budeme mať. Počkaj, ja som nedal spýtku, ale ne, ešte nebudem zapínať. Ja už ho zapnem až. Dve. Kurňa!
Jebnú ma tí zmrdí. Ah. Fucking hate these worms. Nie, no... no. To preklikol. Nevadí. Toto budeme musieť rozmrdať. Jasné, ďalší zádzovač. Zapte to! Chcem tu vidieť žiadnych smrdov! Dobře. Full speed head. Turečky und... Alebo tu je. Tu je sa mi zdá. Jasné, že tam je. Ty kokot, skurvený! Bude mi to tu zajebáva, čo? Rozmrdajte to. Nechci žiadny jebnutý lát. Kokot, ne, zdrhej. Uch! Piči, skoro som si to nevšimol. Dobre, títo to zrežijú, určite. Ešte len druhé kolo, až tretie budem musieť postaviť nejaké veci. Kúrne. Musím pravdu povedať, aj tak to bude. A ne, prežijem, pohoda. We will survive. Easy. Nadričo bol, okej. Okay. Chod do piči, skurvený mrazený! Kokot. Ma serieš. Piču z jeden pojebany, čo si o sebe myslí? Na zmrzlinu nemám chuť. Poďte do piči. Hej, prečo sa fu tvorí, kokot? Tohto piču sa? Rozmrdej to, rozmrdej to! Môžeme ďalší booster postavať. Si dáme. Machine gun nepoužívam, dáme toho. Dobre. Sedlakov máme plno, takže potrebujem postavať ďalšiu anu. A dáme si asi... ...killera. Jasné, že... Kurňa! To bylo so fucking close. OK, teraz musíme... ...môžeme nič. Kurňa. Môžeme to ako nastaviť aspoň. Tu nejaký busík. Keď neprší aspoň kvapka. Kľúci, pu. Pome, nedáme sa. Zapte to všechno. Nice. Poslaný? Cool, som nečakal, že to bude taká rýchlovečka. Poďte po to, ne, uhlie. Tu sa chcem pozrieť, či tam nebude nejaký goodies, počkaj, ne, ne. Tudo. Hehe, necháme ťa tam. Zostaneš v lade na veky. Otravná kurva, malá. Mm.
Jeden automatic turret. Koľko zase modrých. To by to bol povedal. To sa takto krásne rozbehneme. Drej. Dobre. Paseriky budú stačiť. Máme len dva? Ja som myslel, že máme už aspoň 4 uhlia. Ako na to, že mám toľko laserov, nie len taký moc brutálny damage. Dokaz mňa normálne nenapadá, kde by to mohol byť ten spot. Ale na tohto bacha. Lebo to som zistil, že on sa mi tam vyľahne. Dobre, pičus je dole. A tady som. Kurečky, dobrá. Dobre by mohlo niečo byť. Jasné. Kurá tak zmrt. Nič. Takže tuto sa poďme pozrieť a tuto. Na something nice. Zabrať. Dobre, to stíhajú. Kokot! Moja kompletná armáda mi kapla. Kvôli tomu, že som greedy kokot. Au! Pičus. Jasné, teraz som mohol mať pip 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 pip, ale hovno, no. Krásne dojebaný. Mohli strieľať jak bláznivý, ty kokos. A teraz ďalšia noc, no. Ach! Neviem, či sa mi to oplatí vôbec hrať tento level, ale už to asi retardnem. Pustím rangeík. Prečo? Jaj, no! Nedostupné kúrňa. Ale hlavne dojebané, no čo už. Akurát ten nepotrebný deň som to postavil. Chod do piče. Takéto hapečka na prvom poschodí. Jebnú tá hra do piči. Kokot. Menej ako polka hapečiek. Chodte do kokota. To je sračka pojebaná. To je kvôli tomu, že som nemal spýtku. Teraz to pôjde kurevsky dobre, kúkajte na to. Jak sa mu bude dariť. Ty vole, koľko sú riek. Ťažič.
Tam aj bytkara jedného. Nepovedali, že som lenivá kurva a nemyslím na obranu mojich ľudí. Horečko, cool. Tam nebol alebo bol tu? To mi kapol, jeden oný nosič. Drejte. Nebudem riskovať, že ma zazjebnú. Dobre, prvé kolo prežijeme. On dúfam. Laseráci, verím vám. To bolo? Cool! Ja viedel, že sa na vás môže spoľahnúť. Pem pem pem. Klepejte, klepejte, kľúci. Máme dosť času. Ďalšie uhlie. Ešte mohli by sme postaviť ubytovne a... daj nosičov. Ďalšie dáme baníka. Dobre. Dobre, Standard. Poďte sa sem dole pozrieť, ty si tam. Ajajaj. Chápem. Toto musíme rozmrdať. Nikom nezabili, cool. Konečne ako tak úspešný level. Dáme jedno bitkára. Bo dva sú málo. Tohle čekni, Explozer skúsime, keby niečo udeláme badaboom. Hej! Kokoti! Však som vás dal stiahnuť! Zas bugri! Hej kámo! To je piča dneska. Fuck you, game! Ach. Proste človek im dá príkaz ťahnuť sa, ale oni kokot, no. Kurvy lenivé. Nestiahnu sa. Jebnutí debili. Čo dáme? Ešte jednu továrničku. Rocket launcher, cool. Ďalšiu noc. Do tejto vypadíme, dobre? Chod do kokota! Označil som ťa rozbiť, takže choď ho rozbiť. Nebude mi tu žiadne kokotiny padať. Máme dosť čoho? Máme dosť, ty kokos. Ubytovne. Jeden nosič. Pomeň, postrieľaj to. Mal som taký blbý pocit, že sa aj vyskočil, ale nevyskočil. Takže cool. Kokot! Vždy musí jedného jebnúť! Ach, je to piča. Raketky, raketky, bum. Keby som je postavil túto budovu, tak máme dosť. Nice. Kokot, zas ďalší mŕtvy. Ja nemám súrky, okej. Okay. Reku, že... čo sa deje? Môžeme sa sem pozrieť. Tuto nie je náhodou nič.
Plus 1. Tady. Zmrt. Pak tá Čuldovi. Ja nemám túto boostera, okej. Okay. Tento teraz neprejde, chudák. Bombie išla, nemôže. Ja to nestíham, zas. Poďte do piči. Začínať mať kurva srať. Piča! Kokot, ja farmím len na baníkov dneska. Sračka skurvená táhle hra. Nenávidím túto pičovinu pojebanú. A tu mám za to, že mám kvečko už zapaté. Ach. Poko dvoje banici. Pol hodinu hrám do piči a banici žiadny. Ach, poď, ber to a chod do piče, ber to a chod do piče. Bo ma jebi asi zva. Laserík, cool. No jasné, kokot. Nosiči sú 4, takže sme v pohode. Je toto skús a... by mali stihnúť. Dobre. Sme happy. Kde mám tú onú kokotinu? Pyro... Poďte domov. Kokot teraz keby mi bolo minerov, tak ma asi klepí. Jaj. Nejde ona. Pecka. Zapte tých čurákov. Ty vole, ale ich tu je. Čo dalo taký malý damage, ty koko? Však už mám busnuté. Jebe vám? Dobre, musím nájsť, kde je tá skurvená kocka. Nemám ju. Ten čurák bude tu zakempený, hore. Mňa jebne. Ale, ne, to je už okraj. Tam nič není. Že je tu? Že? Bude tu určite. Není. Tak tu? A? Už mám 4 zrazu. Poďte do piči. Pesračka. Ach! Fucking hate this bitch. Prenú na lož. Týmto šildiakom, dobré. Fuck.
Ďalší na piču štart. Doslova na piču. Ach. Kámo, chod do piči! Ešte ani druhé poschodie nemám a už mám 2500 HPček. Vyhúďte mi pero, kokoti pojebaný. Jaj, maximálne množstvo kociek. Milajky. No. Bez splittera. Nikto? Dole rozmrdejte. Poďte tiež dole. Dobre, vyzerá to, že nosia pekne. Nejaké červené by sa mi hodili. Drone carrier. Do piče, tu je ešte spalovač. Kurevsky sa teším. Bežte do piči. Uch. Koľko dobre, že som sa to všimol, počkaj. Ten dáme. Čo si laser, čo iné? Piu, piu, piu. To, čo som chcel trafiť, sa mi trafil. No dobré. Koľko 10 modrých. Aha. Pičený snajpery, že? I? No jasné, že sú tu. Ach, to sú mŕtky, ja nemám moje prachy na veže. Kámo, chod do piči. Človek sa dostane cez psa sratý prvý úsek. Vyhul mi pero, pojebaná piča. Nechcem vidieť žiadne kokotiny, kľúci, jasné? Žiadne kiksy. Nemýšľajte pičoviny. Ako keby ten jebnutý bug tam neskočil a nezabalo mi to dvoch minerov, tak to by bolo v pohode, ale do piče je jebnutý bug. Ach. Bullshit. Skurvené kráľovské hovno. Ho. Nechcem tu takéto žiadne sračky. Kamo. Jako vážne do piče v prvej stotine sekundy, ty kokot hneď pojebaný pičus. Oh. Dneska mám deň ala kokot. Ale doslova ala kokot. Bytovňa. Pre otrokov. Nosič. Je do piče. Už na všetko sa serte, dobre? Idú už debili. Pomeň kľúci. Full speed ahead. Und let's go. Zastupaniu.
Koko, tu čo nekopete do piče? Ja vám proste dám príkaz a vy sa na to jebete úplne. Kurvy malé. Neposlucháte šéfa? Dobre, červený. Koľko to bolo? Aha. To nám vyliahlo, vajíčko. Weakening, cool. Koľko ďalší? Mňa z vás jebí. Ty vole. Tak to bolo so fucking close. To je ďalšie uhlie. Poďte do prdele. Mohli by sme sa mi nejaká dať, ale asi nie. Nie je až tak potrebný. Ale dajme mozeček a busneme damage a drill. Ešte aj jetpack dáme. Cool. Keď mi náhodou ostanú súrky naviac. Why not? Pekni to tady. Exploder. Určite. Keď budem potrebovať to tu rozmrdať. Potrebujem viac, no vlastne tráva si stačia, v pohode. Tohle. Tohle. Toto, toto. Nice. Ďalší modrej. OK, čo sa postaváme? Asi drillera. Asi čo máme celkom dosť zatiaľ. A dáme si ešte jedného... Aha, vníko, okej. Okay. Tak ne. Komputer říká, že ne. Ubytovňa... Nosič. Poď sem, poď sem. Taký... A nie, nie, dobré, okej. Okay. Žiadnej zmrt. Poďte domov. Zerte na to. Okej, okay, dáme vikinga. Jaký má to strel vlastne? 11 blokov a ty máš 18. Takže ten sa oplatí viac hore, vyšší vstávať. Let's go. Kluci, nedajte sa zambiť. Jasne, prichádza ona, burka. Tešíme sa veľmi. A sem dole, poď. Aj z vrchu by si to mohol ešte. Random blok, daj. Klepte, klepte, klepte. Pošli, ochranku, ochranku, on tu aj vyskočí ten koko. To vidím. Ne? Dobre, tak ne. Je to čisté? Aj ne. Ešte tu je niečo. Tam bude určite zakempený. Ten bločík. A tohle by sme mohli prečistiť. Nemajú takú skratečku. Cool. Sem sa pozrite. Tri zo štyroch, cool. Rocket launcher, jasné, že... Tento to pustí, ale pustí to tu. Takže trhejte. Uch! So fucking close, ale máme to.
Ďaká. A ešte jeden. Nice. Poranie rozmrdáme. Und. Ty kokos aj tak vydržia. To nezdajú, kľúci, ale už pôjdeme dole za chvíľu. Prezober si jen toho. Čekni to tady a tady. Poďte to tam rýchlo pokopať. Myslím si, že máme koniec. Ešte toho. Pome přidej, kurňa. Je tu. Wow. Čiže to sú nejaké prkotiny, kto by to bol povedal? Hej kamo, ja tu nejaké znajdem úplne nové ložisko. Tak ne. Zerte na to. Ideme dole a dáme si Jarko. Dobre, čo môžeme postavať? Raketiak, ale dáme. Dáme laboratórko dvojka. A dáme nejaký vojakov, nech to tu obraňujú. Piu, piu, piu. Ský. Ty kokos, ale vás je kurevsky veľa, kľúci. To by boli, to tak na 3000 ma jebnú. Aj to som malo povedal. A, dobre. Celkom pohode. Aj by som to saveol, keby to šlo, že? Kamo! Tá burka je cez dva levely, ne. To je pičovina. Au. Pokoj. Ajajaj, tady je bolná. To je synergy. Dobre, nafarmíme surky a postavíme si rýchlo ďalší omy. Kukoču. Len nie, ešte ide sa dobre. Čas na drogy, bude za chvíli. Zapte to! Nebudem na tu žiadny srač otravovať. To bude už určite cesta, že? Že? Kámo, skurvený lát. Dobre, takže čo sem dáme? 10 máme a 3, takže sem pôjde určite synergy. Sem pôjde Wiklink a sem pôjde kokot. Ne, do piči, ja som to úplne do kurvy, ale... Takže sem... Vedela sa, dobre. Pohoda. Počkaj, mám miniaka, som úplne zapomnel. Neviem, som mohli naložiť miny. To čo sem chodí? Jaká horda skurvená? Jebe, kľúci? No dobré. Začalo to pekne. Prečekni to tady. Typo tady to. A možno je tady to, až by to bol na domur. Dobre, tu máme uhlie. Kopejte, kľúci, kopejte, za čo vás platím. Počkaj, by sme si mohli nastavať ďalšiu minerov, nie? Ubytovne. Koľko máme? 1, 2, 3, aha, okej, okay, dobre. Tak to zatiaľ stačí.
Netreba to siliť. Teď ďalšie uhlieku sa mi ľúbi. Tuto to radšej čekni. Ne, dáme risto. Kokot. Piču spojebaný! Čo si sa do tohto kokota? Oh, úplne to dokurvili. A ty vyjdeš von? Dobre, takže nejaká. Na ktorého nemáme, OK. Beru. To je tak jebnutý level, že radšej to nebudem ani komentovať. Nemôžeš utočiť, aha, môžeš aj utočiť na týchto kúl. Jasné, šéfe. O koľky zas prídeme. Hurá! Debili sú piči. Opresnejšie debil. OK. Čo tu pobehujete, jak jebnutý? Kámo, mňa zjebne normálne. O! Jasné. Mám pokoko curiek, môžem si to dovoliť rozhadzovať. Áno! Oh, ja to nenávidím túhle hru do piči tam. Hej, čo robíte kokoti? 15 oných kociek označených. Mám tu dvoch minerov, ale oni si honia kokot. Doslova. Poď. Ty vole. Nič nerobia. Kurvy lenivé. Za čo vás platím? Za chvíľu mi sem taká horda nabehne, ale vy nič. Sú to pičusy. Jasné, všetkých zas. Pum, cez troch. Oh. Je to piča. Je to piča proste. Idú aj tí snajpery? Idú, jasné, že. Pokoti otrávne. Nice. Ešte tohle. Vymrdať, požádne. Vidí sa tak, na, na to bed. Mohlo to byť horšie. Jasné, nemáme zas. Kámo, choďte do piči. Toto to vyzerá na dve uhlia. To sa mi kurevsky moc ľúbi. Jasné, zmrt, klasika. Dobre, dáme si asi minera. Veď všetko sa sústredí, hej kamo, tá hra doslova je náročky vytvorená na minerov. Teraz ho teraz som ho postaval toho kokota. Ach. Jebne ma. Dobre. Poď sem. Pekni to. To pekného ma tam čaká. Poď sa sem pozrieť, poď sa sem pozrieť, aspoň že máme dosť minerov, dobre. OK, dáme si ešte vojaka. Nech to vysnajpruje tých kokotel. Bo som si istý, že od tejto vybehnú. Tu už nesinu do nesúrky. Ale máme 4-4, OK. Budeme mať 4-5.
Vieš. Dobre, čo si sem môžeme postavať? Daj mi nigena. Keby ušlo busnúť hneď... Ó, kámo, jaký damage dáva, on sa nezdá. Niekto? Nechce srať? Dobre, vyzerá, že... 1100... Toto 200 nepoťahnem určite. 1900... Not bad. A mohlo by to byť lepšie. Tam je obsadené. Tuto dole to bude podľa mňa. Kamo! Červených mám pokokot a teraz nemám modré zás. Ach, jaj, je to piča. Ne, nedáme jetpack upgrade. Na ten sa seru. Ako ten by sa mi hodil drone carrier. Stojím, mám, super. Pošli ho. Hneď aj do akcie. Super. Ražeš. O, oh, ďakujem. Pokol som sa lakol. Dobre. Nikam busnutý. Dva pičusy, tyhle. Toto postrieľaj. Toto postrieľaj. Vyluchujúci debil. Zapte to všetko, než to naklade vajíčka. Dobre. 1600. Not so bad. Jasné, všetky mi zamrazil. OK. Dobre, poďte kľúci, rýchlo. Tam ide pohyb poriadny. Jeden korečko potrebujem. 1600. Nie je najhoršie. Tu by mohlo niečo byť. Aj tu je, ok, ok. A tu, toto je, dobre, super. Máme to. Ber ho. Rýchlo zdrháme o poschodie nižšie. Také, akým nebudú chodiť, tak sme v pohode. Ty kokos, to káde je tá cesta? Jasné, debil. Dobre. Ťahnutý. Minigun, poď na dvojku. Tu. Ďalší. Ty vole. Ty mi tak najebu teraz. Poďte do piči, jedna pojebaná vlna, ty kokoza, rozmrdajú ťa, jak jebnuté piče. Ach. To je taká sračka, jasné. A tieto ma určite hitnú. To vidím, no nevadí.
Nevadí, bude aspoň onem. Oh. Mohli sme postaviť ďalšie veže. Takže teraz budeme farmiť na veže. Môžeme? Môžeme, super. Koľko ja mám len dvohoných? Do píče chodte, skurvené červy. Žiadne surky, nič ani hovno. Oh. Červený. Tohle. Tohto rozmrdej. Modré. Berte to, berte to. Dobre. Dobre, čo sem dáme? Nejak neskoro, podľa mňa. Tam sem dal minigana. Tam... Hovno, zlatá rybko. Ani buď nepôjde. Dobre, super. Teším sa. Oh, jaj. Tohle zabí. Tohle zabí. Ty vole. On tak pičí. Tohle rozmrdej. Taký... Ty vole. 300 pečiek. Ďalšiu vlnu asi som už predali. Škoda. A bol to pekný pokus, nevadí. 10 hodín? Dobre. Čas na drogy. Dobre, čo máme na výber? Kokot skurvený! Máme ich malo, aj tak ma zajebe. Jasné, jasné, pohodne, úplne. Milujem týchto pičusov. Keby som dal ešte jedno poschodie, tak sme v pohode, ale no, nedám ani bohovi z Cezburku. Kokot pojebány! Všetkých mi zajeb, nie do piči, ja sa nudím. Nemáme červené žiadne. Erik. Tam piči. Boom. Oh yeah, fuck you very much, kurvo! Kamo, ja som zase nepoužil ten výbušný ony modul. To by mi kurva pomohol. 17, cool, to by mohlo byť na...
Nemám sa mi zdá. Jasné. Skúrená pošta, vyhul mi pero. 29. Ty si piča pojebana. Ale doslova. Nič nechci, ja neviem povedať. Poďme, baby. Let's go. To čo spravilo? Ako doslova hra, ktorej potrebuješ každú sekundu, ale on to odjebe úplne do piči. Debil. Áno, to je znamenie, že potrebujem oných. Poriadnych ochrankárov. Turet. Minigun. Teraz pôjde z vrchu podľa mňa. Je to už skončila noc. Cool. Stupando. Ty vole, tak toto je brutálny začiatok. Ďalší debil. Ja už nemám jedné, okej, ubytovne. Daj booster a môžeme dať aj jedné faktory. Automatic turret, ten sa hodí na začiatok. Počkaj, toho ne. Hoď. Čo máme? Laserík. Mohli by sme ich busnúť, ale nebudeme. Dobre, všetko. Jedna. Pohodka. Bojovníka. Ty poď sem a sem. Pôjdeme odstrániť toho pičuska. Sú ty, koľko to už je taká plná? Mortár, daj mortárku. Tých asi nevyužijem, aj tie rakety by sa možno že lepšie využil, ale nevadí. Ty koľko, nie? Ale prežili tam, dobre. Idú nie.
A dáme si asi vojnám. Potrebujem ten odpaľovač. A rýchlo. Kurva. Kurak. Nič. Aspoň zbúsnem, aspoň jednu. Si sa snaží. Nemám prachy na to. Ach! Dobre. Teraz makáme na plno pľúci, jasné? Chce vidieť akciu. To nič. Počkaj. Ne, to je okraj. Tam je, hore. To je niekde. Tá je to. Čož tohle a tohle. Klepeme, klepeme. Za čo vás platím? Trebujem dve uhlia. Nazbierať rýchlo teraz. Pekni to tady. Hej, kde je tá cesta? Je tady to do píče. Dobre, tu je uhlie. A ešte jedno. Shingan, Stunner. Ach. Ty vole, ale... Tady tých súriek bude nadropovaných aj hľad, o? Hľad a jetpack. Možno, že ešte aj zbranie vylepším. Ó, tam je uhlie, cool. Jasné, že ho jebne. Čo tady máme na výber? Minigunník, dávaj. Dobre, to je ešte len začiatok, takže nie sme na tom najhoršie. Tieto prckovia dávajú malé rany. I verč, keď sa dostanú, takže to je horšie. Dobre, a teďka to musí byť tuto. A to je okraj, okej. Okay. Opäť mi, že mám 4, lebo mi ma klaplo. Toto je. Okej, okay. Berov. Jo, mám 4. Chod do piče! Skurvený ľadovec! Psa. Myslím, že ma bude srať. I bohov. Dobre, máme dobré hapka. Na to, že pôjdeme dole ďalšie kolo. Poďte ho zobrať rýchlo. Dobre, máme 4, 3, 2, asi minerov. Vojnou zbranie. Minigun, upgrade. Laser bude? Nebude. Červené, OK. Poďte spadky a zdráme všichni. Show me, show me. Not bad. Dobre. To
celkom pekne. Ó, hneď červený. Nádherný začiatok. Pobližšie. Ja som slepý kokot, chcete to vidieť. Jebnutý začiatok. Ach! To si budeme hovoriť, ne? Hoky máme 4-4-4, okej. Daj ešte jedného. Tohle zober. Dáme čo? Tenhle. A už nič. OK. Dúfam, že ešte nepojdu tí zmrdí. To by som bol nasraný na kurevský moc. Celkom dobré hapka. Ja ti mám Liliči, super. Ukáž, po dole. Ej čurek. Hehehe, jak umrázi, kak. Jau, ten bolel. Čo sa deje? Vol, čo za zvuk? Čo mi kaplo? Čuravci, kamo, furt. Nedajú pokoj. Zmrdí otrávne. Dobre. To dáme sem, ale OK. Potrebovali som tu výbušnú. Dočekni. Uhlí len jedno, prčíc. Vojnou dvoch. Ty kokos, minery dvaja, vojny dvaja. Dobre sračky. Vojna.
Kde sú vojaci? Kamo, to čo bolo? Prečo nikto z nich oné? Hej, tam je plno. Daj baníkov, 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 baníkov do pí. Dobre. Máme aspoň jedno červené, máme, super. A, OK. Presem tohodlecto. Toto. Nie sú ešte ďalšie pičusy. Tohto. Tohto. Tohto, tohto. Tady je. A tady je. Dobre. Cool. 5000 to nice. A to sme mali do 100 metrov, počíc. Ešte jedna baníka. Toto čekaj, toto čekaj, ja chcem rýchlo. 4 uhlia do prčíc. Nice. Mi jedno. Nosiči traja, dobre, to je pohoda. Rozmrdej. Červené na busty. Wow. To som len tak dobre trafil. Nejaký nosiči. Kokot. Ani ma to moc nebolelo. Čakal som, že to bude horšie. Dobre. Zvládli. Dáme si ešte baníka? Nie, dáme nosiča. Ne prdne postavíme. Ah, jaj. Máme ho? Máme ho. Tak ho nie pošleme. Pešaka. Nemám tušenia, kde sú tí z... Jep! Nosič, mhm. Super. Nabustíky nemáme. Thank you.
Jasné. Prichádza zima. Tešíme sa veľmi a nosiča ešte aspoň jedného. Tyko. Rýchlo, rýchlo. Je štvorka. No to prdele, otravný kokot. Dobre, vrtejte. Je červené ber. Až tuto. Ber ho. Mala by štvorka tohle. Dobre, prežili. A teraz musíme prežiť toto. Dopačic. Ty kokoti, jak ich kryjú. Jebnutí debili, normálne mi je zle. Je mi na zvracení z toho. Zapte ho. Liter. Ty kokos. Uch. Ne, skurvená ona. Mi to tu zahadže. Poď. Koľky sú baníci? Traja, bojaci sú dvaja. Teším sa kokot. Tady. Ja mám 17 modrých. Doslova žiadne červené, jebe. Hehehe. Ty bloknutý, braško. Nope. Nevypustíme ťa z bade. Ako vážne mi chceš povedať, že je tu tvojím kapol, takže potrebujem ďalšieho. Buchne, zabije mi, že? Či? Nebuchne to. To si myslím, prečo som si myslel, že to buchne. Jebich! Je dvoch, okej. Okay. Dobre, ideme dole s platformou. Čo sa môžeme dať? Tenhle. Zabte ho! Kurva malá. Dobre. A teďka ideme kopať na plno. Koľko sa čakal. Pre aspoň, že na dronov je spola. Čo chceme? Nože baníkov, koľko je mám len dvoch? Teraz mám len dvoch. Jaj, piču spojebaný.
Ty roh. Dobre, toto už neviem, či prežijem. Ale uvidíme. Ešte jedného. A daj, vlastne počkaj, bojovníka až potom. Ber. Ser na to, ser na to. Dobre. To teba. Teba. Ten by sme mohli dať tohto padíka, 5 a 1, OK. Či teba. Pozapte. Tohle. Ešte. Ty vole. Dobre, tak kilečko mi zobrali. To je pohoda. OK, chceme nosiča. Mám ešte jednu uhlíku. Tu by mohlo byť druhé. Ale rozbiť a ešte... ďalšia baníka. Dobre, to je druhé uhlie. Možno by sme boli schopní to zvládnuť uklepať, ale pochybujem. Banici, mám to piči. Full, doplná. Sa nám všechno, koľko máme? 2, super. Takže by sme mohli dať tenhle thickening a ešte OK. Takže proste oslabujúci. Ešte ďalšie tady. Tohodle. To. Ešte nejaký? Nie, vyzerá to, že sú všetci, dobrá. Nice. Teďka rýchlo nájsť one. Uhlie a jebať na to. Týchto máme dosť, vojakov a nosičov. Ďalšie a ešte jedno, rýchlo, kľúci, pome, tady je, to je jedno, daj tohle, nebolo tohle, kurňa, to kletím ze zadu, baníci 7, 3, 4, dobre, v pohode. HP-ček, dobre. To do piči! Čuráci mraziaci. Toto zaptem. Poďte dole, ešte. Tady. To rýchlo, ale máme aj tak iba dve uhlia, takže je mi to jedno. Dobre, OK. 3, ty kokos, dobre. Takže sem by sme dali tuhle.
Teba, keby sme boostli na rýchlosť. Dobre, OK. Tohle potrebujeme klepnúť. Toto. Je ten zvrtár? Poďte do piči, no normálne ho nemôžem zamerať. To sem tých kokotov. Dobre. Nice. Dobre, opravdu len tieto vyriadiť. Uch! Pekne. Hezky. Ja ti riadaj. Animal, OK. Toto by mohlo byť, uhlie ďalšie. Keď ako náhle sa dostanem dole, sme v pohode. Kurvy, hnusné. Červený. By sa hodil. 300 pečiek. Je. Dobre, takže toto. To vypadá, bereš, nice. Ale to ešte len tretí, kurňa. Tohto. Vypadá. Zapíču sa. Dobre. 169. No a ak to teraz nedáme, tak sme piči. Ja ti baníci 4 ony. OK, daj ešte jedno vojaka. Oh, pohni. Dvaja kokotíne. Chod do kokota. Ono mi to na konci vyple dvoch píčusov! To je sračka! Debil. Jasné. 15 minerov mám, ty kokoda, ty to jebnutý mi ho rozjebu všetko! Och, toto rozjeb, to nechci ani vidieť. V tom piči. 169, toto nedám ani keby som sa posral. A jeden zasraný ony mi chýbal, kurňa. Dobre, kde sú? Tady. To potrebujeme zabiť. Tady. Mohli sme aj tohto skúsiť. Tento. Tohto.
tie ľadoviacky nie sú asi najhoršie. Som piči. Ach! Pojebaná skurvená piča! Nevadí, ale máme ten bus aspoň. 13 oných, to bude na ten upgrade. Chod do piči s tými správami! Jo! Konečne vyhulte mi pero, mám hen tú kokotinu. Budem získavať červené. Či tak dva levely by som mohol stihnúť buchnúť? Ak by som tento prešiel, samozrejme. Dobre, ako hen tie vežičky na vrchu sú dobré, čo strieľajú, ale laser je asi lepší, lebo ten strieľa cez všetkých. Dobre. Oh! Aj červený, aj modrý. Kurva! That's more like it. Nice. To sa mi líbi. Nosič. Jako mal som zdať asi minera skôr, lebo na začiatku není toho až tak moc na nosenie, ale no! Nic sa mi nepovedal. Koľko súriek tu je ty... Aha, nemám, okej. Okay. Modro, ideš, poď. Dobrý chlapec. Jedna vojna. Worker booster, dobré. Ten bude super na začiatok. Poison gun! Kurňa, nice! Pusky. Počkaj, koľko stojí poison gun? Za 5 a 1, ty vole, mohol som si tu radšej postavať. Dobre. You are so fucking close. Počkaj, oni... Aha. Nikto neťašil, lebo nemal príkaz, no. Sme debil. Kedy dostane to červené? Ja to môžem prepať, aha. Tak to je cool. To mi líbí. Okej, nikoho, takže potrebujem domeček. Domeček. Daj, binera. Cool. Jak tam je zakempený chudák malaj. Normálne mi ho je ľúto. Automatik, dobré. Že bait. Zrej. Krása. Červené sa mi vytvárajú. Jeba. Ne, poison gun tu sa neoplatí. Ten bude musieť hore dať vyš. Ale keby som... Počkaj, on má dosah 12 blok. Daj. Aj tak to je po celkom pohode. Nie najhoršie. Dobre, moji. Speed ahead. Jo. Je tu nejaký paronik. Cool.
sem. A si sem napríklad. Sem. Vojakov máme dvoch. Rocket launcher, dobre. Ten sa mi bude hodiť, tak budem bombardovať. Zmenček na upgrade ešte nebude. Pokiaľ máme 3. Dobre, a ďalšie kolo už ideme dole. Minulú máme, OK. Nejak sa dostáva červený, ideme na modré. Ešte jeden. Dobre, vyzerá to, že... Není nikde? Tam pať rýchlo. Ale neviem, kde by to mohlo byť. Ach. Ja potrebujem ísť nižšie už. Kto to chytí? Tak ne. Je tak v pohode. Asi tu? Kde mohol byť? Alebo tu? Ja už mám! Sračko, ja. Dobre, pekný začiatok. To keď sa mi dostáva, tak jemne na modré. Tomu prečo to tak dlho trvá.
potrebovať viac vojakov, oveľa viac. Ja mám ubytovne plné do pršic. Si hovoril, že čo je za problém. Dobre, že to tam strážili. Aby sme boli dávno v prdeli. Čo máme? Automatic turret. Keď markuješ, tak to sa dá. Je populácia. Dáme asi minerov. Nech to rýchlo prekopu. Tým viac, tým lepšie. A tohto... Toto je jungle? Ale potrebujem som laserku, aby sme ich hitovali. Nice. Ty pičo, toto som dojebal. Kurva, ty mi teraz najebú damage jak hovado. Ach, to bolalo. Dobre. Ideme dole. Žihote do piči! Skurvené pojebané červy! Doslova na sekundu som sa nekúkal. Ach. Celú populáciu minerov mi to odjebe. Choďte do kokota, skurvená pojebaná hra! Ach. Ako není to je najhoršie, ale to piči. Jasné, ešte tento koko tu vyplúva one sračky. Chod do piči, nebudeš tu srať. Žiadny hovno one, skurvený sneh. Oh. Hovorím, táto hra dokáže byť tak skurvená pičovina. Ešte ide jebnúť. To je uhlie. To rád vidím. Poď sem. Miniga, jasné, že. Ale
rozmrdej a potom pôjdeme ešte na druhého. Dobre, nosiči sú len dvaja. Dobre, sem dáme asi... Tam stojí za dve. Ale bude za to stať. Je sú fúzači. Dobre. Necháme modré, alebo dáme si, nie, dám si radšej červené. No to je resetne, to ja som si myslel, že to bude resetovať. Dve, potrebujem ešte ach, dve uhlia, kurňa. Tento koľko tam mi minulé kolo jeblo, takže to sa zaspičí. Dobre. Klepej, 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 poď sem. Chcete to opraviť, obraniť? Tu to vyskočí podľa mňa. Tak ne, to vyskočil. Chod do kokota! Kamo, jeden baník. Dobre, takže toto kolo určite nedáme ešte. Musím nastaviť baníkov najprv. Ach, jaj. Ťažký to život. Už je noc, takže nemáme ani na väžu zasranú. Tešíme sa veľmi. Poďte za prdé, ne? Možno na upgrade by bolo. Není, 2-1. Neby. Týchto fúzačov treba. Prvých. Také otravné pičky. Ty vole. Málo, málo mám. A som na druhom poschodí. Kamo, choďte do piči, skurvené pojebané červy, alebo aké kurvy sú to. Ach. Tyriony, dobre, dáme bojaka. Dúfam, že červ za všetkých prejde, jak vždy. Pri mojom krepom šťastu. Tadyhle, modré. Dobre, a ešte len pol dňa, takže to by som povedal, že je celkom super. Dajem v spýtku. Potrebujem machine gun, keďže nepoužívam. Východ na modré. Ne, zmrt. Jasné, všetkých mi zajeb, kokot. Och, teraz som si postavil. Choďte do piči, asi na mozog. No nedám, no. Ani kokot. A títo sa rýchlejšie stavajú. No. Čo možné? Tohodle, tohodle, tohto napríklad na jednu poriadnu. Ďalší kokot. Nadrvan je nadrvan, dobre. Tu by mali byť všetci pod mňa. Zmrdov.
kokotina, skurvená, pojebana! Takže stiam už len jednu hru. Možno dve, ak sa to nedokurví. Počkej, tuto by som si mohol načiť. Ne, ne, tu mi napadajú súrky. Dobre, potrebujem ťažiča a ešte jedného dáme ťažiča. Nosičov nie je až tak moc, takže mám prdeli. To budú stíhať. Som to dal na ono. Pekne. Dobrý začiatok. Klepej, klepej, klepej. Wow. Máme to. Aspoň si myslím. Potrebujeme viac nosičov, aby to stihli odniesť. Poď do prdela, ty kokot. Nikto nekapal? Dobre, všetci načatí. A pohoda. Ostajeme tu ešte asi ešte jeden deň. Ťažič. Ubytko. Ty kokos, koľko tu je u nich? Tvojám červené, vy tvojám červené, super. Je druhá noc ešte len, či tretia? Druhá sa mi zdá. Vojna. Ó, pekne. Vždycky zabudnem na ten exploder. Musím ho aspoň raz postavať. Hehe, bloknutý. Mrdkoš. Tak, dobre. To ide rýchlejšie. Dobre, ukáž tady. Ty vole.
Dobro mi najebal. Kamo! Fúr nejaké skurvené chrobače do piče, to je čo za rán? Nie je normálna. Jebi! KOKOT! Spičená suka! Jako vážne? To je sračka pojebaná. Boha, farmím tu zadarmo do piči. Ty kurva malá, chod do piče! Čupka jedna skurvená. Tu nič, tady ukáž. Všetky baňkov mi rozjeba. Au. Podľa mňa asi doušiteľ kola, lebo keď nikdy nemám uhlie a zrazu sa objaví po konci kola, nechápem. Tuto že by? Alebo tuto? Tam je už okraj. Je tu to byť okraj, určite. Tu to by nemusel byť. Vidíme. No a 4 sú. Cool. Dobre. Stačí si to všimnúť a máme to. Nice. Dobre. Takže po štvrtom kole automaticky dá štvrté uhlie. Noce štvrtú noc teda. 3600, 3800, nice. Popiči začiatok. Som to prepal na červené, ale... Aha. Jeden. Rýchlo, toto červené potrebujeme. Do piči, tam je ľadový ony. Rozmrdej ho, čupku! Dobre, takže čo chceme? Čo za jedna? Alebo on je tohle. 4 a 2. 4 a 1 a... 4 a 1, nice. Tipo.
majú teda, vidíš. Au. Dobre, prežili sme. Dva manici, Nemáme červené, takže ideme na červené. Nechápem to, raz to dá normálne a raz to dá... Keď ten sa vyliehol. Ičusak. Raz si to doplní úplne tam, kde si bol a raz si to dá inak. A hra si robí, čo chce normálne. Jaj. Pekný, ten je super. To mi bude hodiť. Ďalšie ono je super. Uhličko. Jako, môže tam byť, ale nemusí byť uhlí, no. Napríklad. No, máme 10 a 2, super, takže to bude. Počkaj. Teba by sme asi predali. Sem dáme Lickning. Sem dáme napríklad Poizňaka. Ale srčo ma najväčšie zastrel by sme mohli dať sem. Super. Tu sú tie týchto pičusov. Nie sú tu ešte snajpery, není. Nice. Wow. Prckovia mi dával damage, ale veľký neprešli. Takže to je super. Dobre, to padne. Nice. Šikovní chlopci. Ja nemám skurvený červ! Ty kokoti vždycky niečo jebnú. Jasné, 15 ich zabí, nie kokot. Oh. Do piči, hlavne, že som si teraz vytvoril nejakých. Áno, jeden baník. Do piči, skurvená pojebaná hra! Áno, aj tohto mám, áno. Do piči, všetkých mám po jednom, choďte do kokota. Jep. Nosiči žiadny kokot. Ach. Jasné, zajebých úplne všetkých. Dobre, toto hry máme brutálnu obranu, ale dole bude som bol oné busnúť. Kopej. Rozmrdej. A
ja mám ešte len jedno uhlie. Aspoň, že som na 150 metrov, lebo by som sa asi dojebal, kokot. Ach. Tak skurvenú hru, jak toto som ešte nevidel. Proste ona ti hádže polena pod kolena furt do piči, ale neustále. Hej kamo, ja mám nula uhlia, jedno uhlie do piči a kde mám tie 4 si z prstavy cucaj, ty kokot? Jebnutá hra. Nechápem. Jasné! Do piči, o stotinu sekundy sa zabudneš do piči asi v kokote doslova. Ach. Vikning, alebo dáme minigun. Asi minigun. Počkaj, ti koľko toho som zabudol markovať. Tenhle. Tento. Nice. To je dobré. Mohlo to byť aj horšie. Dobre, prežili. Ach, zase nemáme nič. Začíname od nuly. Krása, milujem tú hru. Tento sa vyliahne určite, že? Pri mojom jebnutom šťastí. To je oni, super, uhlie. Konálne. Jasné, že debil to kokot. Na sekundu ťa spustím z očí, ty piču, zavyliahneš sa. Chod do kokota. Pojebaná, skurvená, retardovaná, jebnutá hra. Tento sa nevyliahne, tento sa vyliahne. Vyhul mi piču. Kokot! Som v 100 metroch a mám posratých 6 workerov! Choďte do piči! Kurva pojebana! Nekomentujem túhle hru do piči, lebo ma asi pojebo, asi jebne. Piča skurvená. To zajeb. To sračky nepotrebujem tady. Dobre, to už je pohoda. Skurvené uhlia! Do piči tam! Je to sračka! Áno! Burka, kurva, tu som presne potreboval!
ten si povedali, že mi tá hra mi chce spraviť nervový kolaps, doslova. Čo zas? Koho jeblo? Vykap, ty kokot. Nie, splitter by bol dobrý, ale na ne mám peniaze, lebo všetci skurvení sedláci mi furt vykapíňajú, kokot jebnutý. Áno, zasahujem na tohto kokota. Ach, nemám žiadnych vojakov. Vyhul mi pero, pojebaná skurvená hra. Kamo, to je taká sračka. Áno, aspoň že tá burka skončila, pojebaná. Pozajeb. A to dosť ma rozmrdajú. A s takýmito HPčkami sa mi ani neoplatí ísť do oného. Ach, je to pičovina, skurve, 1300, no. Môžem skúsiť, ale nemám vojakov, ani piču nemám. Jebem sa ja na to, čaute.